17. kolom sme ukončili jesennú časť druhej ligy. Patrí nám 5. miesto, 28 bodov. Taký poučas pozitivity a negativity, ale asi priemer je spokojnosť s výsledkom. Tak spokojnosť tam je, samozrejme ten začiatok sme mali výborný, potom došli tie také možno najťažšie zápasy, kde sme to možno nezvládli psychicky skôr ako kvalitatívne, kde sme prehrali s Prešovom, potom s Komárnom, samozrejme červené karty, vylúčenia, tresty. Potom sa to možno tak zlomilo, nás to možno zlomilo, taká deka na nás padla, ale v konec koncov sme to možno dobre zvládli až aj na ten posledný zápas, keď sme vybuchli, ale pozitívne sú tam veci, je tam veľa pozitívnych vecí, takže treba na nich stávať a uvidíme, čo bude ďalej. Nadviažem na teba, do toho 10. kola sme boli takým tigrom súťaže, dobiehali sme Komárno, dali sme strašne veľa gólov, priemerne na zápas, niekoľko gólov. Naopak mali sme výbornú obranu, kde sme dostali iba 6 gólov za 10 zápasov, mali sme 25 bodov po tých 10 kolách, tak toto bolo super. A čo si myslíš, že to bolo zlom? Či tými zraneniami, alebo aj tými červenými kartami, asi 6 zápasov o jedného hráča, oni sa ťažko hrá. Tak určite, boli to aj zranenia hra chalanov, aj to, že sme boli vykartovaní. A samozrejme, keď sme hrali 5 zápasov alebo 6 zápasov pomaly poločas o jedného menej, tak je to ťažké, takže tie výsledky k tomu aj odpovedajú. Prejdeme ale jednej pozitívnej veci v tejto časti a to je to, že si získal jesenného kráľa strelcov druhej ligy. Tak ako toto vnímáš, aké sú tvoje také prvotné pocity? Tak pocity sú výborné, jasné. Som čiastočne spokojný, aj keď som ich mohol dať možno aj viac, lebo veľa šancí som zahodil. Ale nečakal som to pred sezónou, veril som si, ale neočakával som to úplne nejako, takže ja som spokojný sám so sebou, ale pomohli mi v tom hlavne chalani, proste bez nich by som tie góly nedal a samozrejme aj tréneri, takže... Za jesennú časť si dal 15 gólov, ale z toho 2 zápasy si bol zranený, to znamená, že v 15 zápasoch dal 15 gólov, čo je priemer 1 gól na zápas, čo je vynikajúca štatistika. Ja osobne si Púchov nepamätám hráča, ktorý by takto dal 15 gólov a to je, dá sa povedať, že v ťažkej súťaži, kde sú kvalitné mužstvá, asi o to viac to teší. Tak určite, ako súťaž je to kvalitná, sám som sa o tom presvedčil, keď už som tu bol minulý rok na hosťovaní a o to ma to viac teší, že v takej kvalitnej súťaži som dokázal dať 15 gólov. Fanúšikovia alebo aj z manažmentu určite videli rôznych agentov na tribúne z rôznych klubov aj zo zahraničia, tak možno ako toto vnímaš, aký tlak je trošku na teba, že je po tebe záľuska aj zo zahraničia? Tak viem, že niekto chodil pozerať na zápasy, aj niekto volal, buď mňa alebo manažerovi, ale uvidíme, čo sa stane v zime a uvidíme potom. Je možno, že dostaneš aj Púchove? Tak možno tam určite, mám tu zmluvu, takže... Držíme palce. Ďakujem pekne.